Čo vás čaká v audioknihe Žltá kniha budová značky, teraz v audiopodobe. Takže v podstate je to táto kniha. Je to táto kniha, ale je trošku vylepšená. A trvalo nám to preto tak dlho, lebo sme prepisovali tie texty, lebo keďže tu je strašne veľa v rôznych úloh, tak aby ste to naozaj mohli počúvať, aby to bolo zrozumiteľné. A teraz vám dám taký rýchly sumár toho, čo vás čaká v audioknihe. Takže fáza prvá, príprava na tvorbu chaosproof značky Zrkadlo. Pomôže vám spoznať vaše cieľa a motivácie. Zrkadlo pred vami, hej? Zrkadlo vašich hodnôt, zrkadlo osobnosti vašej značky. A treba sa opýtať, ako ste sa dostali k tomu, že máte vlastnú značku, čo vás k tomu viedlo, aký problém ste sa pokúsili vyriešiť. Chceme vlastnú značku, lebo prečo vlastne ste začali. Je tam ďalšia fáza facka v tejto audioknihe v úvode, takže preberie vás najčastejších omylov, ako robte veci tak, ako by ste už boli veľkí, pozor na rady od šťastlivcov, čo mám robiť, tam, kde sú peniaze a tak ďalej. Stavate značku aj pre budúce trhy, aj o tom je audiokniha. V podstate je to obsah, ale ešte zrozumiteľnejšie povedaný z tejto knihy. Takže legendárna značka vzniká postupne, love brand je bullshit, neexistuje dostatok informácií, máte tam potom popísaný aj celý Need Size Money Happy Framework a my sme vlastne dali aj množstvo obrazových príloh. Takže keď si kúpite audioknihu, buď na Audiolibrixe, v Martinuse, v Pantere alebo Bookse, tak potom nájdete k nej aj množstvo ako keby vizuálneho obsahu samostatného. Máte tam potom 4 základné úlohy vašej značky. Wow, aha, pay, ask. Naučite sa, čo to znamená a hlavne prečo by ste si mali pýtať dostatočne veľa peniazí, aby ste prežili. Je tam čas ulica. Ukážem vám, od koho sa potrebujete odlíšiť, čo je vaša ulica, ako sú názvy konkurentov, kódy značiek konkurentov, farby, symboly, štýly, PSPčko zákazníkov, problémy, strachy a predstavy zákazníkov, ktoré budú platiť, nie fanúšikov, ktorí vám neplatia, ale fandia. Určite si svoje tzv. Category Entry Points, naučíte sa to aj v aute. Urobte si graf Next Big Thing pozície, toto si v hlave nespravíte, toto si musíte urobiť ručne. Kmeň, zarobím vaše prvé peniaze a mať tam potom v tej audioknihe zdroje kmeňa ako najväčší hráč v kategórii, zákazníci, ktorým na konkurentovi niečo vadí, existujúce hobby, subkultúry a bonus oslovte zákazníkov 0. Tvorba prvkov chaosproof značky, skratka, pomôže vám predstaviť sa. Naučite sa v audioknihe rôzne techniky, ako technika prvá, predstavte značku cez svoje poslanie. Technika druhá, predstavte svoju značku, ako by to bola aplikácia, aj keď nemáte aplikáciu. Technika tretia, predstavte svoju značku ako mix existujúcej kategórie a novosti, superhack, staré a nové dokopy. A technika štvrtá, predstavte svoju značku cez prirovnanie k inej značke, pozicioning značky podľa Christophera Eschera, minúta, čo robíme, komu sa snažíme pomôcť, čo nás odlišuje, prečo to robíme. Takže ako sa naučiť predstaviť svoju značku za minútu. Takže ešte raz, čo robíme, komu sa snažíme pomôcť, čo nás odlišuje, prečo to robíme. Máte tu potom celý Sequoia framework predstavenia, takže keby ste sa tvárte sa, že idete po investíciu, nemusíte, ale naučíte sa predstavovať svoju značku tak, aby možno získate navyše nejaké milióny. I kombinátor framework predstavenia, je tam dôležitá časť o tom, že čo chcete, aby si o vás ľudia hovorili, čo chcete, aby sa s vami spájalo. Čo chcete do značky je názvu komunikácie cítiť. Potom v audioknihe nájdete celý VVMI NES framework, takže values, purpose, vision, mission a NES, takže tá osť. Takže hodnoty a vízia a misia, že vlastne prečo to je väčšinou bullshit a prečo to je niekedy fakt, že fatálne dôležité. Časť osť zjednotí vašu komunikáciu, čo si chceme obsadiť v mysli zákazníkov, čím to budeme evokovať, je to odlišné od konkurentov, je to atraktívne pre cieľovku. Takže to je osť. Je tam množstvo príkladov, je tam cez 200 príkladov. Meno. Nič nebudete používať častejšie, či je odlišné od konkurentov, či vás neobmedzuje v raste, či nie je klišé alebo trendy, či máte dostupné domény, dostupné social media kanály, či nemáte nejaké jedovaté slovo v názve, aké sú kontroly aktuálneho kontextu kľúčových slov v názvoch. Vysvetlíme, prečo to je dôležité, aktuálny kontext. Ako si robiť kontroly jazykových rizik a slangu, ako si robiť kontroly negatívnych významov a konotácií v zahraničí, kontrola kulturálnej významov a evokácie. Všimnite si, že nie je to o tom, že páči sa mi, nepáči sa mi. A nie je to ani o tom, že Jožko vymyslel názov, čo vy na to? Pokračujeme ďalej. Kontrola písania názvu vo fyzickom svete, kontrola písania názvu v online prostredí, kontrola výslovnosti a hláskovania názvu v zahraničí. Či vyzerá dobre, či znie dobre, či by vás nesralo, keby to mal konkurent. Či ten názov nie je proti pozicioningu, misii, vízii, osti. Či je tam potenciál registrovania ochranných známok, percentuálny odhad zaregistrovanej ochrannej známky. Prečo je dôležitý? Prečo treba na to myslieť? Rizika a vidíte, že ako blablabla, preto tá audiokniha mi aj ako pomohlo. Aby som nebreptal.
Rizika, potenciálne napadnutia držiteľmi iných ochranných známok, aj to nájdete v tej knihe. Ak nechcete čítať, vypočujte si to. Ak máte značku, netvoríte novú značku, vypočujte si to, čo vás môže čakať, keď pôjdete do zahraničia. Kódy. Urýchlia rozpoznanie vašej značky. Symboly, farba, charaktery, zakladateľ, tvar, font, vzor, zvuk, vôňa, štýl. Je ich viac, existuje ich viac. Dal som sem všetky, nechcem vám zaťažovať proste nejakými rituálmi, neviem čím. Toto sú to aspoň najdôležitejšie. Hlášky a slogany. Ako si robiť Go Big Name Brand Board. Proste ako tam mať len 4 brand kódy, ako mať svoju osť, ako mať nejakú hlášku, stačí. Nie 250 slajdová strategická bullshit prezentácia. Fáza 3. V audioknihe si povieme tiež princípy komunikácie house-proof značky, ktoré majú väčšinou 4 kolesá. Zrozumiteľnosť, atraktivita, frekvencia a konzistencia. Tiež sa naučíte, aké sú druhy konzistencie. Lebo konzistencie, čo to vlastne znamená? Môžete byť konzistentní v posolstve, v kódoch značky, v téme, v pravidelnosti, vo formáte obsahu. Konzistentní môžete byť v osobnosti tej značky, v štýle vašej komunikácie. Tiež si pripomenieme to, čo chcete, aby si cieľová skupina primárne odniesla z vašej komunikácie. Čudovali by si sa niekedy len to, že nech kliknúť na web, k tomuto ideme 3 dní, kým ten klient to povie. Čo sa má stať potom, ako zachytíte našu správu, našu message? Ďalšia časť je katapult. Odpalí vás pred konkurentov. Super katapulty sú influenceri, osobná značka, employer branding, využitie aktuálnych trendov, využitie spolupráce s inými, využitie slávy ostatných. To sú tie super katapulty, ktoré vám urobia náskok. Takže táto kniha není len pre tých, ktorí už majú, ale respektíve, že ktorí chcú vytvoriť niečo nové, aj to tam ako reštartnúť. A práve čas, podľa mňa katapult, vám pomôže reštartnúť svoju vašu značku alebo odpaliť na ďalších trhoch. Reflektor zefektívni vašu spoločenskú zodpovednosť. Prečo si treba tú tému naštudovať, sakra? Fakt, že nielen, že ideme pomáhať, ale naštudujte si to. Čomu konkrétne chcete pomôcť? Či to budete robiť sami, alebo budete spolupracovať. Ako zapnúť ten reflektor, ako monitorovať tému, ako vyhodnocovať, optimalizovať a znovu monitorovanie témy. Prečo je to dôležité? Teraz hovorím všetko rýchlosti, toto je vyše 600 strán týchto rôznych rád. Vzducholoď. Ako budovať značku tak, aby sa pripomínala celému trhu, keď vy práve nemáte čas. Môžete byť vlastnú konferenciu, vlastný framework, vlastný model vzdelávania, vlastný pojem pre celé odvetvie, vlastnú súťaž, vlastné ocenenie, vlastný benchmark, vlastný rebríček, vlastný rating. Niečo, čo vás bude pripomínať a o tom si prejdeme v audioknihe. Takže to je v skratke, čo vás čaká. Tu je tam potom množstvo samozrejme príloh. Chcel som to povedať také čo najstručnejšie. Takže audiokniha vám myslím, že vyše 10 hodín obsahu, takže máte to, tak akože, keďže diaľnica do Koší zatiaľ nie je, tak to stíhate úplne v pohode kdekoľvek inde. Čiže tam to naozaj, myslím, že až nejakých 13 hodín, neviem, proste je tam to fakt, že veľmi veľa hodín obsahu, ale hlavne pozrite si kapitoly. Není to o tom, že počúvate od začiatku do konca, ale vyberiete si kapitoly, čo vás práve trápi vo firme, vypočujte si to. Nejde o to, že teraz vyriešiť všetko, ale uvidíte, tam je inšpirácia na nakopnutie, hlavne tam malé firmy, veľké firmy, ktoré sa reštartovali, že nikdy neviete, aký segment vás bude inšpirovať. Takže držím vám palce, proste choďte na to, audiokniha je tu, Martinus, Audiolibrix, Brooks, Pantarej a ďalšie ako keby platformy, proste choďte do toho. Žltá kniha budovania značky vo forme audioknihy je tu a čoskoro aj pre vaše Walkmany.